No bo Zion chodzi kokotini. A no. Co ciebie? A to na to cię lepiej. Jasne. Co to? Prehľadą, szefko. Zależać, Maćko. Dobra, Maćko. Ale tak to mám po väčšine jedného typu. Mm. Si od neho si pýtam, dačo. To mi oce zaplatí, jo. Počkaj, ako sa volá? Gól! Proč jo? Nevěděl. Natáčej. Kýtu. Keď mi dajú za to 10 euro, keď mi za to dajú 10, chlapík, tak kľudne pôjdem ešte natáčať druhý polčas. Neviem asi, hej. Kvačka. Yeah.
Kontrolujem originalitu. Poď, Maťo, poď! Spravil, že si aj gol tam budem vyšiel. Som to normálne? Nie, ja som normálne, tak poď ja. Akciu ťa nechám. To je ďaleko. Rada. Áno, poď! Poď, poď! Wow!